Ponúkame vám jedinečnú príležitosť vlastniť tento nádherný trojpodlažný dom, situovaný v prestížnej rekreačnej oblasti, ktorá je ideálnym miestom na útek z ruchu mesta a relax v objatí prírody Bienskej doliny. Aktuálne sa nachádzame pri vstupnej bráne na pozemok, ktorý má so záhradou až 464 metrov štvorcových. Prehliadku začíname zastrešenou teraskou so sedením a výrivkou. Táto nehnuteľnosť bola v roku 2020 kompletne zrekonštruovaná na celoročné bývanie. V prízemnom podlaží sa nachádza vstupná chodba, WC, kuchyňa, kúpeľňa so sprchovacím kútom a obývacia izba, z ktorej sa dá dostať do podkrovia. To momentálne spĺňa funkciu spálne s úložným priestorom, ale do budúcna by ste ho mohli využiť ako detskú izbu a spálňu premiestniť do priestorov letnej kuchynky v súteréne. Vykurovanie domu sa zabezpečuje kombináciou elektrických výhrevných konvektorov ovládaných cez aplikáciu a piecky na tuhé palivo. Okolo domu sa dostaneme po schodoch do spomínaného súterénu, ktorý tvorí zimná záhrada, letná kuchynka s technickou miestnosťou a z verandy sa dostanete priamo na záhradu, kde nájdeme slivky, egreš, jablone, rýbezle alebo jostu. Nehnuteľnosť je napojená na verejný vodovod a elektriku. Kanalizácia je riešená formou žumpy. Tento pozemok sa nachádza vo veľmi vyhľadávanej oblasti, ktorá je momentálne žiadaná, pretože tu prebieha developerská výstavba. Ďakujeme za zhliadnutie tohto videa a tešíme sa na spoločnú obhliadku.